Začali ste s prípravou na play-off. Čomu sa budete venovať najbližšie dni? Tak v prvom rade potrebujeme obnoviť po tej pauze aj kondičné veci. Samozrejme chceme všetko, aby proste bolo na tej vysokej intenzite a v zápasových veciach, v detailoch, ktoré proste vyžadujeme aj v zápasoch, čiže v tomto smere teraz obnovíme aj tú kondičnú stránku a znova po krátkej pauze sa vrátime naspäť už na predzápasové tréningy. Aké máte pocity z hráčov a celkovo z tímu? Tak dostali chlapci voľno, dnes sme sa zišli. Čiže pocity sú fajn samozrejme a potrebujeme to len udržať a kvalitne sa pripraviť na prvý zápas Nitre. Nitru sme ešte v play-off nezdolali, názory sú rôzne, niektorí hovoria, že to tak aj zostane, iní, že tak silný Poprad ešte play-off proti Nitre nenastúpil. Čo hovoríte na toto? Tak my sa v prvom rade snažíme za posledné obdobie stále pozerať dopredu. To, čo bolo, je už za nami, či už minulá sezóna alebo základná časť. Čiže sústredíme sa na to, čo nás čaká, a to hovoríme pondelok prvý zápas Nitre. V tomto smere sa budeme snažiť mužstvo a všetci najlepšie pripraviť tak, aby sme boli schopní konkurencie schopní a samozrejme s túžbou zvíťaziť. Linky, ako si užil krátku pauzu po základnej časti? Tak užil som si ju hlavne s rodinou. Bol víkend, malý nebol v škôlke, čiže trávili sme ho spolu, boli sme sa pozrieť v Tatrach, mal taký zažitok, chlapček išiel vlakom a trošku sme si boli zahrať futbal. Trávili sme to v podstate celý čas vonku, pretože bolo celkom pekné počasie. Začala sa už príprava na play-off. Ako ty hodnotíš aktuálnu náladu v tíme? Tak po tých 3 dňoch sme sa stretli, v podstate všetci oddychnutí. Máme teraz po tréningu, myslím si, že po tých 3 dňoch bol dosť svižný tréning, ale všetko prebehlo super. Nálada je, myslím si, že fajn, všetci sme odhodlaní a tešíme sa vlastne do tejto nasledujúcej časti sezóny. Ty ako jediný z kabíny si zažil všetky tie žiaľ negatívne série s Nitrou, ale ako sa hovorí, každá séria raz skončí. Čo si o tom ty myslíš? Áno, tak už som tu nejaký ten rok a zažil som to, ale ako hovoríte, každá séria je iná, začína sa od 0-0 a uvidíme. Tá sezóna je v porovnaní s minulou iná ako bola, každá sezóna iná. Máme iné mužstvo, Nitra má iné mužstvo, myslím si, že tie šance sú otvorené, ideme v pozícii, nie ako minulý rok, nie sme favorit, Nitra je favorit. My vlastne po tých bojoch sme sa dostali síce s odretými ušami do tej šestky, ale sme tam, myslím si, že zaslúžene. A urobíme všetko preto, aby sme vlastne ten ďalší pokus tú Nitru konečne zdolali a potešili všetkých fanúšikov a všetkých vlastne okolo tohto hokeja, ktorí dávajú do toho peniaze.